Popoludne. Ďuro Topol z Tublatanky, ahoj, vitaj. Ahoj. A pán Igor Malinovský zo spoločnosti Draft, akciová spoločnosť, pekné popoludne aj vám. Možno ešte stále netušia diváci, o čom sa budeme rozprávať, keď už som spomenul osobnosti. Sú to ľudia, a to som už v úvode hovoril, ktorí sú pre mňa osobnosti najmä tým, že dokážu rozdať svoju lásku, svoj čas aj postihnutým ľuďom. Vy už viete, že sa budeme rozprávať o benefičnej akcii Topolčianske beneficium, ktoré bolo zorganizované, alebo ktorá bola zorganizovaná pri príležitosti Európskeho roku ľudí so zdravotným postihnutím. No a v súvislosti s tým mi napadol jeden výrok matky Terezy, ktorá povedala: nemôžeme robiť veľké veci, iba malé veci s veľkou láskou. A tak je úplne jasné, že to beneficium bolo zorganizované naozaj s veľkou láskou. Bolo to vidieť, bolo to cítiť. V prvom rade ma zaujíma jedna vec. Väčšina ľudí, alebo je niekoľko ľudí, ktorí nevnímajú tento problém ako problém, pokiaľ sa ich to nezačne dotýkať vyslovene bytostne. To znamená, že sa niečo neudeje v rodine, že sa to netýka nejakého okolia. Prečo ste sa vy vôbec rozhodli pre pomoc postihnutým deťom a do akej miery sa vás to týka? No to je veľmi pekná otázka a dovolujem si na ňu odpovedať práve s tým, čo ste sa vy mňa opýtal. Práve preto, že veľmi veľa ľudí si nevšíma, ľudí, ktorí sú postihnutí. Každý sa bojí nejakým spôsobom zamyslieť sa nad tým, že raz sa mu môže niečo stať, nikomu to nepraje. Áno, vychádzame vlastne odtiaľ. Tie postihnutia sú aj iného charakteru, hlavne toho citového charakteru, že tí ľudia sú k sebe čím ďalej tvrdší a tvrdší. Ale tento prvý ročník Topolčianskeho beneficia nám ukázal, že je veľká spústa ľudí, ktorí majú to svoje srdiečko veľmi otvorené, nezištne, rôznym spôsobom, buď priamou pomocou, účasťou, vďaka pomoci od všetkých ľudí, ktorí sa podieľajú na tomto podujatí, od skupín, od Juraja, od chlapcov, od Janky Kiršnerovej, od tých detí, ktorí tam vystupovali, vďaka podpory nášho pána primátora z Topolčian, takisto aj podpory televízie Markíza, sme mali možnosť skutočne ukázať ľuďom, že každé také malé provinčné mestečko dokáže niečo uskutočniť, keď to skutočne chcú. Takže tie priame postihnutia ťažko hodnotiť. Nechcem sa nikoho z umelcov dotknúť, nechcem nikoho uraziť, ale naozaj je mnoho takých, ktorí na výzvy organizátorov benefičných koncertov, na pozvanie reagujú negatívne. Prečo Tublatanka zareagovala pozitívne? Tak, pretože poviem jednu vec. Ľudia, ktorí ma poznajú trošku bližšie, vedia o mne, že som dosť tvrdý človek. Nemyslím to ako vzlom. Ale pokiaľ sa jedná o deti a ešte o postihnuté deti, tak naozaj viem zmeknúť. Takisto Maťo a druhý Maťo z kapely máme veľmi kladný vzťah k deťom, takže týmto akciám sa nevyhýbame. Uvedomujeme si jednu vec, že máme to šťastie, že sme zdraví. Ja mám to šťastie, že mám zdravé deti, veľmi si toho vážim a pokiaľ môžem, tak zase pomôžem tí, ktorí tú pomoc potrebujú. Sám som bol, mal som tu možnosť, aj keď nerád, ležel som v nemocnici. Teraz mám takisto problémy s kolenom, takže viem sa trošku aj vcítiť do duše tých ľudí postihnutých a práve preto sme sa rozhodli, že to akceptujeme a pôjdeme do tej akcie s prihliadnutím z mojej strany ešte kvôli tomu, že to je vlastne mesto Topolčany, moje rodné mesto, na ktoré som hrdý a som rád, že Marina mala toľko energie so svojimi priateľkami a dokázala takúto akciu spraviť naozaj na úrovni, hoci bola v podstate prvá a nemala veľké skúsenosti. To už sme spomenuli, že akcia sa konala v Topolčanoch. Určite mi dáte za pravdu, čím bližšie akcia k Bratislave, respektíve k väčšiemu mestu, tým ľahšie a jednoduchšie sa zháňajú sponzory. Prečo teda vy ste sa rozhodli do toho prispieť? Viete, náš podnik sa v tejto oblasti pohybuje už pár rokov. My sme svojho času s priateľmi dokonca založili v roku 1994, to bola nadácia Modus Vivendi, ktorá podporovala rôzne aktivity v oblasti protidrogovej. Snažíme sa mať záštitu nad detským domom Harmonia, takže nie je to naša prvá akcia. Fakt je to, že v tej Bratislave predsa len tých reklamných partnerov, tých ľudí, ktorí sú ochotní trošku prispieť svojím časom, alebo teda aj financiami samozrejme, je trošku viacej. Ja to vnímam tak, že čím ďalej asi od toho hlavného mesta Bratislavy, tak tým viac ľudia pociťujú skôr také tie vlastné problémy. A
a nezaoberajú sa tými ďalšími. My už sa priamo pozeráme na večer, ktorý prebiehal v Topolčanoch. Popri profesionálnych umelcoch vystupovali aj deti, ktoré boli postihnuté. Tak prezraďte, čo všetko sme mohli vidieť, aké deti vystúpili? Práve teraz sme mali možnosť vidieť dve dievčatka. Sú to sestry Bilikové, jedna je Giska a druhá je Mária. Práve táto Giska je veľmi úspešná reprezentantka. Toto momentálne je Mirko Detko z Topolčian, 14-ročný chlapec, veľmi úspešný športovec. Zaoberá sa cvičením karate. Máme dievčatá súbor Novum Junior. Veľmi, veľmi úspešné majsterky Slovenska, viacnásobné. Získavajú si sympatie práve svojim výrazom tváre. Ono je to vidieť, to sú maličké deti, ktoré dokážu urobiť nejaké nemožné veci. A toto je zaujímavá vec. Vlastne celým večerom sprevádzala pani doktorka Košútová. Nie, pardon. Toto nebola pani doktorka Košútová? Áno. Ktorá tlmočila. A toto je vlastne to zaujímavé. Vy ste spievali a doktorka Košútová tlmočila do posunkovej reči. Aký to bol pocit? Zrazu mať niekoho vedľa seba, na čo nie ste vôbec zvyknutí? Áno, bolo to zvláštne, pretože vlastne hráš, spievaš a vedľa teba niekto sprostredkuje v podstate pre nás neslychanou formou ten text. Takže myslím, že to malo aj účinok iný než vizuálny. My sme to takisto cítili s chlapcami na pódiu a stal sa nám to hrozne dobrý nápad. Predpokladám, že peniaze, ktoré sa vyzbierali, alebo podarilo sa vyzbierať, už majú konkrétneho človeka alebo konkrétnu organizáciu, kam sa dostanú, kam pôjdu. Tieto peniaze budú účelovo slúžiť na vytváranie podmienok, na vytváranie klubov športových, kultúrno-vzdelávacích pre ľudí rôznych vekových skupín, ale z radou postihnutých. V prvom rade začíname s Topolčanmi. Máme už skúsenosť jedného pána učiteľa, ktorý sa venuje práve plavcom, deťom, ktorí sú postihnuté. Takže chceme túto tradíciu nejako si vytvoriť. To je jedna vec. A druhá vec, mienime zriadiť opatrovateľskú službu opätovne v teréne, lebo je to dopyt napriek tomu, že už v Topolčanoch existujú rôzne takéto pomoci. Hej. Takže tie peniažky, ktoré máme, skutočne budeme šetriť a dávať správne tam, kde je potrebné ich dať, aby sme si nejako uľahčili život. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli medzi nás. Ďakujem za všetky tie deti a za všetkých tých ľudí, ktorým tie peniaze pomôžu a nech ich je samozrejme čo najviac, aby našli toho svojho adresáta, aby pomohli tam, kde pomáhať majú. Ďakujem, všetko dobré prajem. Ostaňte s nami, o chvíľu sa vidíme.